Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne, vážení pani poslanci, dámy poslankyne. Snažil som sa zapisovať všetky vaše názory alebo také podnety. Ďakujem za veľmi vecnú debatu, ktorá len teda reflektuje, že snáď každý tu si uvedomuje, že vody a kanalizácia a čovky sú veľmi vážna téma a naozaj Slovensko je v tomto zanedbané. Ak by niekto mohol ukázať prstom naľavo, napravo, tak som to ja, pretože som v tej funkcii iba rok a teda naozaj my výsledky máme také, že môžem povedať, že my dávame to do absolútnu prioritu. Najnovšie týždeň stará informácia, podarilo sa nám s Európskou komisiou vyrokovať, že nám prehodili ďalších 140 miliónov, ktoré mali byť na rôzne, z môjho pohľadu nie tak prioritné veci ohľadom ochrany prírody, dali to do vody a kanálu. To všetko len vďaka veľmi intenzívnej komunikácii, ktorú s nimi mám od prvého dňa, čo som vo funkcii a všetky tie odborné podstate stanoviska, ktoré im dávame, nerobia to na základe len nejakého názoru, ale všetko máme tvrdo vyargumentované. Myslím si, že je dobré, že si uvedomuje, že tento zákon teda je výrazný posun vpred. Niekto hovorí, že mal by ísť ešte viac a niektorí zase aj hovoria najmä z vodárenských spoločnosťou, že ide moc ďaleko. V každom prípade to, čo môžem povedať a čo si musíme uvedomiť pre ďalšiu debatu, toto je tak zdedený, sa ospravedlňujem zase, bordel, že keď urobíme niekde krok, ktorý pôjde moc ďaleko, sa môže to zosypať ako dom Česká rad. A to si treba povedať otvorene. Poviem vám jeden príklad. V tom zákone pôvodne sme mali návrh, aby vodárenské spoločnosti boli nútené doceniť ten majetok. Áno, keď niekto dostane peniaze 3 milióny eur za kanalizáciu od nás a on to za 1 euro prevedie ďalej a oni si to nezohľadnia v účtovníctve, tak potom samozrejme, že odpisy sú z 1 eura, idú na URSO, majú tam 1 euro, tým pádom cena všetkého je nízka, lebo však náklady nevedia odôvodniť. No lenže teraz, keby sme urobili to, že, a ja som to tam mal, ale môžem povedať, že v tej debate to viacerí potom, najmä z ministerstva financií, identifikovali, že treba to dobre premyslieť. Ak by tam bol termín, povedzme, že do konca roka ich zo zákona prinútime, lebo však to nevedia naceniť veľmi rýchlo, zrazu im vyskočí majetok, aktíva o miliardy a z toho vznikne daňová povinnosť. Čo by bolo OK, lebo oni na tie dane mať nebudú, tak ich vieme na základe daňovej exekúcie zobrať pod kontrolu, čo som povedal, že v poriadku, tak im vyrúbme 2,5 miliardy daní a je to naše naspäť v rukách štátu. No lenže čo urobia oni, že pôjdu na URSO a tých 2,5 miliardy zase hodia a vráti sa to ľuďom. To znamená, ak tu začneme korektne rozprávať ľuďom, že my tu máme zavarené na totálny problém, a nebudeme to politicky zneužívať, ja som ochotný ísť do tej debaty. Pretože keby sme takto, ešte raz hovorím, plynofikovali Slovensko takýmto tempom, jak to odkanalizovávame, a bolo by sa to dialo s tým, že vystavenie plynových rúr je niekoľkonásobne drahšie ako dodávka plynu, tak by to v živote nikto nepostavil. Keby Envirofond v minulosti mal odplynofikovávať Slovensko, dodnes není plyn skoro nikde. A teraz, keď sa pozriete, a to ja ďakujem za tie príklady, čo tu hovoríte, že kde není kanalizácia, ako to ľudia vnímajú. A pri každej jednej vete, pani poslankyňa, ste pomaly povedali štát, že štát nedal. Oni projekty majú, ale štát nedal. Druhí chcú rozšíriť, ale štát nedal. A to je tá pointa otázky. Tak teda kto to má platiť? Majú to platiť tie vodárenské spoločnosti? Majú to platiť tie mestá a obce? Alebo to má platiť teda ten štát? A keď to má platiť len ten štát, tak ja zapýtam, prečo to nevlastní ten štát? Ak všetci majú chodiť za nami, a my máme byť tí zlí, lebo že ja som tam nalial 600 miliónov tento rok, doteraz sa tam nalievalo ročne 30-40 miliónov, ale stále štát, tak to aj ja viem robiť poštára. A ja viem sa tváriť, že viete čo, potom o čom sú tie samosprávy, tak nech sa vzdajú toho, nech nám to vrátia, nech povedia, že nevedia ani meter rúr postaviť, nech neklamú svojich voličov, nech nehovoria, že čo oni preto robia, no nerobia preto z veľkej väčšiny nič. Áno, keďže je tu deficit 10 miliard na vode a kanály, však to bolo povedané, na 10 miliard je hodnota kanálov a vodovodov, ktoré nám tu chýbajú. A my tých 10 miliard dnešnému dňu nemáme, teraz sme tam dali 600 miliónov tento rok, ale treba povedať, stále bude veľa obcí, ktoré povedia, ja som si dal žiadosť, nedostal som, tak toto bude trvať roky. A potom, keď aj dostanú, tak sa vrátime do momentu, že zase už strieľajú tie potrubia, ktoré sme splátili predtým.
A tu sa vracame teraz v otázke, napríklad, keď mi napíšu z miest a obcí, že prečo nedávame peniaze na osvetlenia obcí. No pretože osvetlenie, keď si niekto vymení, ja viem, že to je krásna vec, vymeniť si osvetlenie, má tam tie ledkové. Lenže to osvetlenie, keď si vymení, on ušetrí 2/3 na cene elektrickej energie. Ja sa pýtam, prečo z Envirofondu my by sme mali mať výzvy, keď Slovensko je neodkanalizované, keď máme pomer taký, že tú kanalizáciu vám dneska banka nevie refinancovať, pretože to je stratová vec. Takže odpoveď, toto je celé len platenie dier. Ak si neuvedomíme, pokiaľ tá cena nebude taká komodita, že tá obec vie ísť aj do banky a povedať, ideme postaviť vodovody, dá sa to, je tu splátkový kalendár, všetko to vychádza, ale dnes to nevychádza. A nevychádza to preto, lebo povedať pravdu ľuďom, že tá cena vody je taká, že nič sa za to nedá postaviť, tak je politicky senzitívna, citlivá vec. A na tomto skončil môj paragraf o tom, že poďme im prikázať oceniť majetok. Dostali ste za ťažké miliardy majetky a výsledok je, že áno, ale potom oni to hneď pretavia ľuďom. Treba si to povedať, ale my sa tomuto nevyhneme. Hej? Takže to je jedna vec, ale to len chcem povedať, že s tým v princípe súhlasím a nikto predtým neunikne. Druhá vec, otázky, že prečo by mal stáť úrok v Envirofonde, že sme zvýšili z 0,1 na 0,5%. Dokonca niekde sme ho dali na 2%. Ja nevnímam Envirofond ako banku a naozaj, ak niekto si za podmienok, ktoré by nikde v živote nedostali, a to poprvé úvery z Envirofondu sa nerátajú do celkového zadlženia obce, to je prvá vec. A druhá vec, my môžeme dávať úvery aj obciam a mestám, ktoré už sú dávno jednou nohou aj dvomi takmer bankrote, ktoré sú predĺžené, ktoré už by nedostali absolútne nič. A teraz, viete, stále je to úver. Tento rok myslím, že máme v Envirofonde linku, ktorú nám uvoľnilo financie do 60 miliónov eur, no ale je to stále úver. A teraz môžem vám doniesť niekedy zo srandy tie projekty, ktoré tam sú, tak viete, za 0,1% úrok, keď je inflácia 3, 4, 5%, to je so splatnosťou 20 rokov, tak to len na papieri znamená, že to mesto a obec vráti v podstate zlomok iba z toho. Ale to, o čo ide, že väčšinou to žiadajú častokrát obce, ktoré veľmi dobre vedia, že by nikde žiaden úver nedostali, lebo veľmi zle hospodária so svojimi financiami a na poslednú chvíľu ich napadne Envirofond. A napríklad teraz niekto príde a dá mi tam povedzme žiadosť, že on si chce obnoviť zámkovú dlažbu za nejakú, vždy dáte tomu nejaký príbeh, alebo dá tam trochu medzi tým hrubšiu zelinu s trávičkou, tým pádom to je Enviro šetrnejšia dlažba. Prečo ja by som im mal, keď nemáme odkanalizované Slovensko, púšťať na toto úvery. Takže ja si nemyslím, že my by sme mali byť nejaká akože teraz banka na konci dňa, potom o 5 rokov prídeme, viete, on to použije teraz len na to, aby bol znovu zvolený, občania nevedia, ako došiel tým peniazom, ale stále to úver a ten úver v určitom momente stane sa, že budeme musieť zase platiť my za tie obce. To znamená, možno, ja neviem, je to moja chyba, že strážim tie verejné financie tak, že ak niekto príde a povie, že pozrite, nemáme projektové dokumentácie, tam je úrok 0,1%, pretože našim cieľom je, aby si obce brali peniaze na budovanie kanalizačných projektov, lebo ich nemajú. A tam ich motivujeme, aby si toto brali, ale ja neviem motivovať obce, že poďte si postaviť nový, ja neviem, záhradku okolo nejakého pomníka, ja vám dám na to 2%. Toto je priorita pre aspoň vedenie rezortu životného prostredia pod mojím vedením. Takže v tomto my ich absolútne ničom nediskriminujeme, práve naopak chceme, aby tie úvery išli iba tam, kde to má význam práve z pohľadu tejto problematiky. Pokiaľ ide o tú kontrolu, čo hovoríte, máte úplne pravdu, dnes zákon, čím je viac kontrol, dnes sú naozaj tuším 3 subjekty, ktoré môžu vodárenské spoločnosti kontrolovať, len výsledok je, že zákon nepozná niečo pomaly, že akú sankciu môžu dostať. Tak kontrolujete niečo a neviete udeliť žiadnu sankciu, to znamená, je to nevykonateľné. Áno, toto riešiť budeme tiež. V momente, ako sa okolo to bude dať nejaký jasný koncept. Pokiaľ ide pán Lackovič, ja úplne bez ohľadu teda na to, že by ste to povedali, veľa ľudí si myslí, že keď počuje odbor
starostlivosti o životné prostredie, že za to je zodpovedné životné prostredie. To je tá anomália na Slovensku, že tieto odbory, ktoré sú na okresných úradoch, so životným prostredím majú nič. Je to jeden ministerstvom vnútra. Ťažko to na prvé počutie ľudia pochopia, keď sa stáva baterkáren šúranov. Všetci si myslia, že keď tento odbor sa niečom vyjadril, že životné prostredie a taraba, ty si dovolil toto, my s tým nič nemáme. Je to ministerstvo vnútra. A ministerstvo vnútra je za to, my to môžeme metodicky usmerňovať, ale ja plne súhlasím s tým, my to vidíme. Ja tú tému sa budem snažiť otvoriť. Podľa mňa by to malo ísť pod životné prostredie, pretože nestíhajú. My napríklad máme veľa odborníkov na inšpekcii životného prostredia, ktoré v rámci konsolidácie, ja si viem úplne predstaviť, že by išli robiť na tie odbory, na okresy starostlivosti životného prostredia, aby sme ich ponechali v systéme, aby sme len teraz nešli tabulkovo, že dajte dole, neviem, 20% ľudí. Naozaj tí ľudia, keby boli, my vieme, kde zlyhajú tie procesy, kde to dlho trvá. Presne toto, to je anomália, že tu čakáte na nič, normálne, že na nič čakáte 1000 dní a ten úradník nemá termín. A napíše vám potom vždy nejaké fiktívne dožiadania a predĺžujú si termíny a termíny. Toto je absolútny problém a preto napríklad aj zákon o posudzovaní vplyvu na životné prostredie, ktorý sme dávali, tak mal práve tento zmysel. Ja som rád, že Ústavný súd, keď ste ho ako opozícia ten zákon napadli, tak tam nevydal žiadne predbežné opatrenie. Ten zákon je úplne v poriadku a jeho účelom aj bolo to, aby sa svojvola úradníkov, len preto, že niekto napíše, že mu sa niečo nezdá, alebo niekto mu je nesympatické, aby to nevedel naťahovať o mesiace. Takže toto je tiež veľmi dôležité. Pokiaľ ide o otázku pána Hlinu, že prečo tam spomíname Slovenský vodohospodársky podnik, je úplne pravda, že ten podnik bol 10 rokov katastrofálne manažovaný. To bol taký nejaký, podľa mňa, polokomunistický podnik, kde bolo viac ako 3300 ľudí zamestnaných a proste staré stroje, všetko. Snažíme sa tento rok, teda už minulý, v podstate sa dostal do dobrej kondície. Nakupujeme stroje, čistíme, áno, korytá, lebo to by čistiť už dávno mali, čo nerobili. Ale o čo ide, neplánujeme stavať cez SVP kanalizácie. To, čo plánujeme robiť, je, alebo chceme mať možnosť to teoreticky robiť. Predstavte si, že dojdete na juh Slovenska a na juhu Slovenska máte 25-30 obcí, ktoré treba odkanalizovať a vytvárajú nejaký geografický celok. To je presne to, čo tu bolo povedané. Keďže sa doteraz Slovensko nesystémovo odkanalizovalo, tak sa stala vec, že nejaký starosta si vybavil kanalizáciu, lebo poznal, tak dostal kanalizáciu do jednej dediny, ale zabudli odkanalizovať hneď vedľajšiu dedinu, ktorá leží medzi tou dedinou a čovkou. To znamená, máte aj prípady dedín, ktoré majú postavenú kanalizáciu a nie sú napojené na čovku a naďalej fungujú na žumpách. Keď ste išli pripojiť tú druhú dedinu, tak ste zistili, že už sa nedá napojiť na čovku, lebo nerátali s tým, že tá čovka niekedy bude mať toľko dedín pripojených. Takže preto, keď napríklad teraz robíme Oravu a ostatné lokality, už to berieme komplexne, že vieme, aká je kapacita požiadavky tých čoviek a začíname od tých čoviek. No lenže to, čo je problém, že nájsť si projektovú dokumentáciu pre jednu obec, si obec vie, ale nájsť odkanalizovanie 35-40 obcí, to neviete urobiť po jedných obciach, na to väčšinou musí urobiť projekt vodárenská spoločnosť. A teraz vám vodárenská spoločnosť povie, že ale nás táto lokalita teraz nezaujíma, pretože to není priorita, že je tam, ja neviem, málo ľudí, alebo neviem, z akého dôvodu. A preto je pre nás ako štát oveľa efektívnejšie, aby SVP mohol robiť alebo objednať si projektové dokumentácie v lokalitách, kde dnešný deň je situácia, že môžeme im aj povedať, že tu máte peniaze a oni to nevedia postaviť, lebo nemajú projekty a dať dokopy 35-40 dedín sa nedá inak ako cez nejaký subjekt, ktorý má právo budovať vodárenskú infraštruktúru a dnes sú to len vodárenské spoločnosti. To znamená, to je len pre možnosť, aby sme naozaj že skrátili časť prípravy niektorej lokality, ale našim cieľom absolútne nie je, aby teraz sa rozširovala táto činnosť. Takže otázka, to, čo je ešte jednu vec, myslím si, že treba aj sa otvorene rozprávať, keď ste tu, pani poslankyňa za Progresívne Slovensko, hovorila tie príbehy o tom, že pitná voda, že ľudia si musia si chodiť kupovať do obchodov.
Je to aj druhá téma, ktorá s týmto paradoxne teraz nesúvisí, ale treba si to povedať na rovinu, a to je dobudovávanie aj inej kritickej infraštruktúry, a to je napríklad na východnom Slovensku sa baviť o tom, že kde je záložný zdroj pitnej vody, čo je dnes len Starina. Predstavte si, že vedľa Stariny ide cesta, kde chodia normálne kamióny s chemikáliami. Nedaj Bože, ten jeden kamión sa vykydne a východné Slovensko, ja to hovorím dlhodobo, je bez vody. Ja som išiel za pánom Majerským, bol som 2 mesiace vo funkcii, prišiel som na VUC, ja som si myslel, že to tam niekoho na východe trápi, ja som si myslel, že to trápi len mňa asi. A prišiel som tam a pán Majerský mi tam vysvetlil, že oni nechcú žiaden tichý potok, že na čo? Projekt, ktorý, ak nebude postavený pre východné Slovensko, áno, niekto má možno víziu, že my len zo hĺbkové vody budeme čerpať, ale čerpať hĺbkové vody na dodávku vody, to práve, že nie je žiaden pokrok, to je späť logika dodávania vody pitnej. A podľa mňa si